Krásny dobrý deň želám, milí priatelia, vítajte naspäť pri našom vlogu. Ako som včera slúbil na konci videa, že vám poviem, prečo tak neskoro idem po nočnej domov, tak sľub dodržím a teraz vám to poviem. Je to z jednoduchého dôvodu. Štyria kolegovia sme si vyžiadali stretnutie alebo takú besedu, poradu s vedením firmy, aby sme prejednali nejaké pracovné záležitosti. Takže to sme riešili a či sme niečo vyriešili, to ešte nevieme, lebo boli to také naše nejaké predstavy a majú sa k ním vyjadriť neskôr, aby to prehodnotili. Takže uvidíme, čo z toho bude. Konkretizovať to tu nebudem. Je čosi pred 11. a zase sa mi stala tá vec v autobuse, lebo keďže som v noci nespal, tak ma strašne zlomilo a zobudil som sa na to, že som urobil, že na celý autobus chrap neskutočný, tak potom som sa nejako našteloval a znovu som sklopil hlavu a zobudil ma teraz až budík kúsok pred zastávkou. Tak som unavený, no uvidíme, jak to spravíme, lebo je už dosť neskoro, takže vôbec neviem, či mám ísť si pospať, alebo čo. Takže vitajte u nás, priatelia, a užite si dnešný vlog. Dobré ránko, ahoj. My už sme na cestách, nie cestách. A pokračujeme. Krásny dobrý deň, priatelia. Zámerne hovorím dobrý deň, aj keď vždy hovorím dobré ráno, pretože občas si tak uvedomím, že vlastne veľa z vás nepozerá iba ráno, aj keď mnohí áno, keď nám píšete, že pozeráte naše vlogy pri ranej kávičke, alebo keď sa pripravujete do školy, do práce, alebo keď si nájdete proste ráno chvíľku času na seba a na nejaké také uvoľneníčko pri našom vlogu, ale viem, že mnohí pozerávate aj práve večer, alebo počas dňa. Za Marekom, ideme mu naproti. Dnes sa zdržal v práci, asi vám to aj rozprával, neviem, pretože sa chlapi zgrúpli a povedali si, že idú bojovať za lepšie pracovné podmienky. Neviem, čo chlapi vybojovali, to sa dozvieme od Mareka. A vraj mi nesie aj nejaké raňajky, čo som veľmi rada, pretože u nás doma už nebolo že vôbec že nič. A naozaj musíme ísť dnes na poriadny nákup veľký, lebo nielen naša komora, ale aj chladnička zývajú prázdnotou. Cica. Jej, to je cicuša, áno. Poďkaj. Opatrne. No čau. No čau. Dobrý deň, pani mačacia. Ako sa vám vodí? Vy ste tá, čo chodí tuto k obchodu, pravda? A máte uhryznuté z uška. Aj naša Loluška má uhryznuté z ušiek. No. Ja sa nemám momentálne ako s Marekom spojiť a on netelefonuje, takže sme nevedeli, čo sa deje, už bolo celkom dosť hodín, tak sme vyrazili, teraz sme tuto na takých hlavičkách a no, čakáme a Mareka nikde, takže trošku sa obávam toho, že on išiel domov a ani mi nezavolal a teraz neviem, no, že musíme ísť zase cez celú dedinu
Lebo tuto je taká tá hlavná cesta, po tej sa nedá ísť a musíme to zase celé asi prejsť same. Lebo on nás tu asi nechal, tak chvíľu tu ešte počkáme a uvidíme, no. Som mala takú predstavu, že budeme mať krásnu spoločnú rodinnú prechádzku do obedňajšiu a jeho tu nie je to. Čo vy na to hovoríte, madam? Kde máte tatina? Kde máš tatina? To je otázka číslo 1 a otázka číslo 2 je, prečo máš modré prsty? To by ma celkom zaujímalo. Ukáž? Ukáž prštieky. Aj. Niečo sme chytali. A ešte by ma zaujímala tretia otázka, že prečo tu smrdí koňacina? Konské bobky. Tam v pozadí sa niečo črta, nejaká postava. Ale nie som si istá, či je to on. Ale myslím, že je to on. Myslím, že je to táto tvoj. Je tam tatino? Ja myslím, že je to on. No jasné. Tak asi mal meškanie autobusu, alebo čo? Už si to šinie k nám. Už nám tuším aj máva. Ahoj, tato! Ahoj! Kto to je? Kto to je? Kto to tam je? Jaj, tatínko môj. Jaj, tatínko môj. Tatínko omeškaný. Ahojte. Ahoj. Trošku meškám. My sme si mysleli, že si už išiel preč bez nás. Čau. Čau. Ahoj, čo si taká bledunka? A čo dobrého nesiete? Nesiem ti desiatú, dá sa povedať už. Alebo obed. Si veľmi unavený? Kokos, tak ma zlomilo, že zase som sa zobudil, že na celý autobus. Čo to ten táto rozprávať smiešnoty? Táto chrápal. Čo máme s prstíkmi? Modré ich máme. Mali sme chlebičky a teraz takúto ešte špecialitu. A dobre to je. Vietko žrút vie, čo je dobré. A teraz sa tu nejako rozfúčalo. Došiel október zase. Ďovko, a ty si hovoril, čo v robote? Čo myslíš? A ja som niečo spomínala. Hovoril som, ale nešpecifikoval som. Iba, že sme mali takú besedu. Stretnutie. A dobre, hej? To ešte uvidíme. Mm-hmm. Lebo konkrétne odpovede sme nedostali. Jaj! Priatelia, drahí, stala sa taká vec, že keď sme došli domov, keď som ja došiel z roboty, z prechádzky vlastne, tak ja som akože nešiel spať. Obliekli sme sa a išli sme na veľký, veľký, veľký nákup, lebo sme tu absolútne nič nemali, čiže to bol obrovský nákup a zabudli sme vás z doma. Takže sme vám to nenatáčali, teraz sme sa pred chvíľou vrátili, naobedovali sme sa a v tom, ako sme jedli, tu niekto buchoce na dvere, silno, skoro spadol dom. A reku, že prinesli sme vám mesko. A ja kúkam, že aké mesko? A potom, že pre psíkov. Takže máme tu konečne barv. A ja som ešte nakúpil dneska v Lidli konzervy a tie kapsičky, lebo však Ňufi hovorila, že ja tam mali napísané, že to... Neviem, či to teraz som pomikovala, lebo ja som pozerala veľa tých stránok. A už som v tom mala taký chaos a písali tam niekde, že keď robia rozvoz a urobíš to teraz v pondelok alebo v utrok, že už v ten týždeň ti to nedonesú, donesú ti to na ďalšie. Tak je celkom možné, že som to čítala na inej stránke. Ja už som v tom bola chaosná. No každopádne, takto to vyzerá, to je barfové mesko nakrajané na kocky, takže nemusíme vôbec nejaký bordel tu z toho robiť, áno? Rezať, tak. A ja som vlastne písala na Instagrame, že či sa niekto podelí o to, lebo že my to asi nenapracujeme do mrazničky a vyzerá to, že to napracujeme, tak teraz vôbec neviem, ako to poriešiť. Však napíšeš slečne a dohodnete sa. Toto máme hovädzie, 100%, a tu v tejto škatuli je kuracie s chrupavkami. No predstav si. Čiže my tu momentálne vybalujeme mäso mrazené,
a vybalujeme nákup, ktorý sme spravili a Stelinka je taká pomocnička, že teraz to presúva síce z jednej tašky do druhej, ale väčšinou času mi teda pomáhaš tým, že mi to vyberá a nosí mi to. Podaj tatínkovi, podaj mu. No, no tak rovno si nás prezradila, neodolali sme. Marcipánovo nugátová tyčinka. A druhá! Stelina! Ty aj takto prezrádzaš! Ale naozaj iba tieto dve. Iba tieto dve. No, kočence už sú najedené. Sofie, aké to bolo? Len sa potom zaprášilo. Ani foťak sme nestihli vytiahnuť. Pravda? A teraz ide papa táto pani Jonáškovská. Veru. To nám zostalo ešte zo včera. Púsom nastruhala jablčko. A zvyšok dopapáva jablčka pán kolega. Na teba som veľmi nahnevaný. Ja tu akože od rána makám, jak šrob, furt voláčo a si ešte na mňa nahnevaný, áno? Keď ja poviem, že nechcem ísť spať, tak neposielaj ma spať. Ufo, keby si si nepospal tie dve hodiny, tak už by si tu neodpadával teraz. Teraz mi je horšie, aké som išiel. Ale nefrfli. Nefrfli stále. Radšej vyrieš to, že tu je nejaké chladno. Už som prikúril. No. Nadišiel čas polnočný, kedy konečne idem zaláhnuť na dlhšiu dobu, lebo som unavený. To, čo som išiel spať o tretej, či kedy, to ma zabilo. No a doteraz sme si tu tak akože rozprávali sa. Ňufi si niečo robila svoje, nejaké tie veci. Ja som len tak akože pozeral seriál. No a ideme spať teda. Trošku sme sa akože poláskali, by som povedal. Potúlili a môžeme ísť vysmiatí do postele. Takže vidíme sa zajtra. Zajtra máme budík, lebo musíme ísť niečo vybaviť na úrad. Takže nebudeme vyspávať a teda uvidíme sa ráno. Majte sa fajn, dovidenia, ďakujeme, že sledujete. Čaute zajtra.